Sobotnejšie derby medzi tradičnými súpermi nemalo takú dramatickosť ako prednedávnom predĺžovaný zápas v Handlovej. Oba týmy nehrajú v tomto období optimálne, ale derby to je niečo iné. Preto bolo 2700 divákov zvedavých, ako zahrajú domáci po nepodarenom zápase v Leviciach, ale aj na to, či Handlová Prievidzi vráti prehru. Domáci pripravili veľkolepú show pre divákov. Tí veľkým potleskom privítali staronového hráča, kapitána v majstrovskom týme Davida Gottbolda. Samotný zápas začali lepšie hostia. Domáci už bez Dieza s mladým Šturcelom v základnej zostave prevzali taktovku až za stavu 9-8 parádičkou Harrisa. Keď ešte pridal 2 body a v zápätí Žiak trojkou naznačil vývoj zápasu, brali Handlovčania timeout. Prievidzu povzbudzovanú divákmi však nepribrzdili, len zmazali 10-bodové manko na štvrtinových 7 bodov. Polčas sa skončil 45-35, aj keď BC viedol aj vyšším rozdielom. Hralo sa pokojne a tréneri vyskúšali viacerých hráčov. Domáci sa dočkali aj Gottbolda a tiež nového hráča Nikolu Vladoviča. Tréner Kučera na druhej strane dal dôveru hrdinovi z posledného zápasu Kišovi. Prievidza aj naďalej pridávala body ku náskoku a kontrolovala vývoj zápasu. Keď sa súper z Handlovej začal približovať, úspešné trojkové pokusy opäť ukľudnili divákov. Rozdiel sa vyšplhal až na 22 bodov a obaja tréneri na radosť fanúšikov z oboch táborov postavili na palubovku mladých hráčov Brodzianského, Šturcela a Pipíšku z týmu Prievidze a zahrali si aj handlovskí mladíci Dolník, Vojtek a Jány. Videli sme celku dobrý basketbal, útočný na obidvoch stranách. My sme doplatili na to, že sme nepokryli prievidských strelcov, čo bolo podľa mňa rozhodujúce. Dostali sme veľa trojkových bodov, nezastavili sme ich tam, kde sme mali a bohužiaľ natiahli nás až na rozdiel 20 bodov. Záver sme to už ozaj len korigovali a ešte som rád, že sme tú atmosféru obidvaja tréneri poslali tam aj mladých hráčov, ktorí si to trošku, už keď to bolo rozhodnuté, vyskúšali, ako to je, lebo myslím, že to je perspektíva slovenského basketbalu a tam sa treba uberať. Čo rozhodlo, že Prievidza dnes vyhrala pomerne ľahko nad rivalom Handlovej? Dôvod je rovnaký ako v posledných domácich zápasoch s Interom, Svitom, Bystricou. Stále usilovne pracujeme na tréningoch, pracujeme na obrane. Dnes sme bránili dobre a tým sme vyhrali zápas. Zdalo sa, že nie iba diváci privítali Davida Gottbolda, ale aj hráči boli aktívnejší, dostali nový impuls. Jednoznačne, predovšetkým fanúšikovia ho poznajú, milujú, je tu, aby viedol tým, urobil minulú sezónu kus roboty, bude pracovať s nami, aby nám pomohol urobiť lepší tým. Atmosféra pri derby stretnutiach je vždy úžasná, videli sme to na stretnutí v Handlovej. Dnes to opäť bolo výborné, podpora našich fanúšikov nás teší. It's been great.